Grookey je malý opici podobný Pokémon. Krátko po narodení si z blízkeho stromu vezme vetvičku, ktorá ho potom sprevádza celý život. Časom sa do nej prenesie Grookeyho vlastná životná energia, čo spôsobí, že sa stáva tvrdšou, pružnejšou a plnou sily. Správanie Grookeyho je definované jeho nevyčerpateľnou zvedavosťou, hravosťou a miernym šibalstvom. Je považovaný za tvorcu dobrej nálady, pretože jeho veselé správanie dokáže rozveseliť takmer každého. Obľúbuje rytmus a hudbu, často bubnuje svojou paličkou po rôznych predmetoch alebo tvrdých bobuliach, čo v skupinách Grookeyov vytvára ozveny počuteľné na veľkú vzdialenosť. Tento rytmus má však aj hĺbší význam. Bolo pozorované, že jeho bubnovanie dokáže prebudiť život v prírode. Tráva začína rásť, kvety znovu ožívajú a dokonca aj oslabení rastlinní Pokémoni, ako napríklad Bellsprout, môžu obnoviť svoju vitalitu. Grookeyho srst obsahuje chlorofil a funguje podobne ako listy rastlín. Premieňa slnečné svetlo na energiu, tomu dáva jeho nekonečnú vitalitu a vysvetľuje jeho lásku k pobytu na slnku a v korunách stromov. V prírode žije v skupinách, pričom mladší Grookey zvyčajne spia na ramenách svojich rodičov alebo trénerov, čo ukazuje ich silné puto k blízkym. Okrem toho je vynikajúcim šplhavcom a svoju paličku dokáže využiť nielen na rytmus či liečenie rastlín, ale aj ako účinnú zbraň v boji.